treba všímať pri degustácii vína, alebo ako správne degustovať vína? Tak v prvom rade si treba všímať zlad vína, farbu, čírosť, či je vínko čisté, budete do svetla, v tom prípade je. Tak potom nastupuje druhý krok, je vôňa vína, takže vínko si jedno potočíme v pohári, privoniame mu. A následne pokračujeme tretím bodom, vínko sa ide ochutnávať. Je veľmi dôležité, keď sa víno degustuje, že si ho v ústach dáte do celých úst, že proste do boku, dozadu, hore, dole, aby ste dokázali odhaliť horkosť, trieslovosť, proste kyslosť, sladkosť. To je veľmi dôležité pri degustovaní, samozrejme. Prečo treba krúžiť s pohárom vína pri degustovaní? Prečo treba krúžiť? Vínko sa otvára, začína viac voňať, otvára sa chuť vína, vínko sa predĺžuje sa mu chuť, lebo kyslík je taký, jak by som povedal, taký nápomocník toho, že sa víno viac otvorí. Pri dekantácii červených vín, tak v pohári pri deli to slúži tiež tak, že keď ho točím, tak ho troška mu dávam vzduch a vínko sa zlepšuje, viac voní a lepšie chutí. Čo sa týka chutí, tak často na fľašiach býva uvedený popis, taká charakteristika vína a ľudia to potom v tom víne hľadajú a keď to nenájdu, tak môžu mať pocit, že nerozumejú vínu. Aký je váš názor na tie popisy, charakteristiky? Aha, tak náš názor je taký, že my sme prešli do takého štýlu, že by sme prestali písať na zadnú etiketu charakteristiku daného vína. Lebo keď sa robí aktuálne etiketa, vytvára sa charakteristika, tak to vínko je úplne iné, ako keď si ho vykúpite a odložíte si ho doma do pivnice, dáte si ho za rok, takže my tam zbytočne budeme písať, že vínko je svieže, ovocné, expresívne, keď proste vínko je živý materiál, on zreje. Takže čím staršie, tak tým sa páva, tým lepšie. No, je to tak, že každý si vytvorí názor. Hej, každý si vytvorí názor, tak 100 ľudí si to chutí a takže